Predovšetkým čo by som odporúčila, ja som sa naučila, Stomia ma naučila, že je potrebné, aby sme prevzali zodpovednosť za svoje zdravie. Určite lekári a zdravotný personál pomôže nám vyriešiť veľa vecí a operácie to nám urobia všetko fantasticky, ale od toho momentu, ako sme zoperovaní, ideme domov a máme to zdravie vo svojich rukách, musíme sa zaujímať o to, že vlastne čo je s našim telom, čo sa s nami deje, aby sme to nebrali, že to len lekár nám povie. Máme právo a povinnosť sa zaujímať o svoje telo. A takisto je dôležité aj, ako si naladíme svoju hlavu a ako sa nastavíme na to vyliečenie, že dôverovať jednak lekárom. Ja som dôveroval úplne každému človeku, ktorý so mnou prišiel do kontaktu ako zdravotník a lekár, tak úplne som sa im zdôverila, zverila, že dôverovala som im, ale zároveň som vedela, že tá zvyšná práca už potom je na mne. Vedela som, že sa uzdravím, to som mala celý čas v hlave, že toto musím absolvovať a uzdravím sa. A naučilo ma to vlastne také zodpovednosti už teraz, prevencie a všetky prehliadky, čo mi povedia, že chodte, tak určite bez nejakých obáv a s takou väčšou láskou ku svojmu telu to absolvujem. Takže to by som poradila, aby sa ľudia nebáli a zaujímali sa. Vždy je možnosť nájsť aj bezbolestný spôsob úspatie pri nejakom vyšetrení, pri kolonoskopii napríklad. Takže tak.